Európsky parlament sa znova zbláznil. V Európskej rade teda došlo k dohode, že sa budeme odstrihávať od tých surovín, ktoré prichádzajú z Ruska, ropy a zemného plynu. Európsky parlament čo chce posunúť a navrhuje, aby sa posunulo toto odstrihnutie od budúceho roka. Dokonca kolegovia z Progresívneho Slovenska sa tu vlastne svojimi návrhmi pričinili o to, že tá pozícia parlamentu pravdepodobne bude zahŕňať aj odstrihnutie sa od jadrového paliva z Ruska, čo pre Slovensko znamená nielen poškodenie národno-štátnych záujmov, ale aj poškodenie energetickej bezpečnosti a priamo ide proti nám ako štátu, ktorý potrebuje nielen teda ropu a plyn, ale takisto aj toto jadrové palivo do našich elektrární. Takže to je to, čo my tu v Európskom parlamente teraz naozaj ideme riešiť. Je to obchádzanie sankčného systému alebo systému jednomyselnosti v Rade. Keď sme sa nevedeli dohodnúť na sankciách, tak sme tu vymysleli ako Európska únia, že si vymyslíme legislatívu, čo je zdĺhavejšie, ale je to priechodné iba obyčajnou väčšinou, takže je to proste akoby trest pre tie krajiny, ktoré nesúhlasili s tým, aby tieto záležitosti boli na sankčnom zozname. Takisto treba povedať, že dnes ešte stále prúdi do Európskej únie veľmi veľa nielen ropy, ale aj zemného plynu z Ruska, ktorý je buď prebalovaný, alebo je to priamo rôzny skvapalnený zemný plyn. Toto odstrihnutie nie je také jednoduché, ako to kolegovia radi rozprávajú a bude to mať naozaj nielen finančné následky, ale aj vlastne zabezpečenie takej tej bezpečnosti, lebo tým sa priamo zaväzujeme a nechávame sa vlastne na milosť a nemilosť iba Spojeným štátom americkým, ktorým sme podpísali zmluvu, že odtiaľ dovezieme 750 miliárd skvapalneného plynu v amerických dolároch. Takže naozaj je to nahradenie akože jednej závislosti druhou závislosťou, čiže vôbec nejde o žiadnu diversifikáciu, je to čisto politické rozhodnutie.